Ahojte, kamoši! My sa asi ešte nepoznáme. Ja som Ola. Celý život milujem sladké a jedno ráno som sa rozhodla, že budem cukrárka. Som veľmi rada, že ste dnes prišli pomôcť mne, pretože máme toho na práci strašne veľa. Ale... To je trápne. Prepáčte mi, že takto zývam, ale niekedy je to náročné. Veď komu by sa chcelo vstávať takto skoro ráno dobrovoľne? Alebo keď nás budí ešte niekto iný však. Vstávaj, veď je sobota, treba pomôcť s upratovaním. No určite. Teda, táto veta ma v detstve vedela vytočiť do vývrtky. Ale nie to som chcela. Dnes sme tu kvôli niečomu úplne inému. Najprv by som... Jasné, veď si zapneme kávovár. Kávičku. Urobíme raňajky. Počkaj, veď ty máš oči ešte celkom prilepené. Veď... Zažmurkaj. Pretri si ich. No jasné. Pustíme sa do roboty. Takže, najprv si vezmem takýto krásny nadýchaný croissant. Už je naplnený skvelým pistáciovým krémom. Teraz by som tam dala trošku ovocia. Maliny. Jej, táto je veľká. Malina. Milujem čučoriedky. Tých môžeme dať trošku viac. A takto aj černicu. Wow, to vyzerá super. Čože? Pocukrujeme to? No jasné! To je skvelé. Veď u mňa v cukrárni si každý príde na to svoje. Niekomu stačí kávička, niekto má rád sladké a koláče, ale ja vám prezradím. Ja tu mám ešte také svoje cukríky. Každé ráno si totiž vytiahnem jeden farebný biblický citát a v duchu sa opýtam, aký plán má nebeský ocko dnes so mnou. Dnes mám chuť na modrú. Nezabúdajme na pohostinnosť, lebo niektorí vďaka nej prijali ako hostí anielov, hoci o tom nevedeli. Hebrejom 13:2. To je aké zlaté, že? Hej, veď ja vlastne úplne súhlasím. Určite. Jasné, vždy sa treba podeliť. Ale to sú moje. To sú moje raňajky. Veď si videl, ako dlho mi to trvalo, veď potom ti urobím ďalší. Trošku. Dobre. Či? Ja som to vedela, jasné, tak ti dám aj malinu. Aj ty si prosíš. No veď vidím. Tak dám aj tebe. Jasné, a tebe? Dobre. Tak poďte si zobrať. Viete čo? Ja mám teraz taký zvláštny, hrejivý, sladký pocit pri srdiečku. A možno aj mne bude chutiť viac, ak sa o tom s vami podelím. Ozaj, poznáte Abraháma? Za jeho pohostinnosť ho Pán vždy odmenil tak, že mu splnil aj také túžby, o ktorých nevedel, že ich má. A ja by som chcela, aby sa mi len tak splnili sny. To je sranda. A ak tomu môžem prispieť iba týmto, no tak to, aby som vás pohostila ešte viac.